Takže budem veľmi rád, ak budete hlasovať za zákon, ktorý klepne po prstoch mečiarovským privatizérom typu Andreja Danka, pri tom, keď si tu budú organizovať večere, ktoré klepnú po prstoch tunelárom a zlodejom typu Roberta Fica, ktorý spácha mýtny tender a okradne nás všetkých o nejakých 700 miliónov eur, či koľko to bola položka v tomto prípade. Budem veľmi rád, ak príjmete tento zákon, ktorý klepne po prstoch takým kaliňákom, ktorí v pohode si robia biznis s daňovými zločincami, ktorých vyšetruje kriminálny úrad finančnej správy. A iba tomu Žoltovi som chcel dokončiť tú poznámku. Som veľmi rád, že si to všimol, lebo iba v prípade toho, napríklad toho Duslašala a týchto, pardon, to nebolo Duslo, to bolo Železiarne Pozbrezová, 89 miliónov eur na účte ziskov, nerozdelených ziskov z minulých období, z ktorého by musel pán Soták platiť 25%, ale tým, že zatrucuje a keďže je kamarátom Roberta Fica, tak zrazu z 25 bude 7. To je veľmi pekný darček na Vianoce. Takže som veľmi rád, že si na to upozornil. A to, že to práve pácha a spácha spoločne s Andrejom Dankom, mečiarovským privatizérom, je naozaj úplne krásne, symptomatické. 27 rokov po revolúcii, v čase 17. novembra, to je taká pekná odmena všetkým tým ľuďom, ktorí mrzli na tých námestiach a bojovali za spravodlivosť a slobodu pre nás všetkých.